Nič už nie je také, ako sa zdá a jednoduché vyhlásenia prinášajú hlbšiu záhadu, ktoré dnes budeme musieť rozobrať. Ako je pravdepodobne jasné, mám na mysli iránsku dohodu z júna 2026. Myslel som si, že viem, čo mám robiť, keď som počul o jej oznámení. Jasné, zdá sa, že sme tu boli už 67 krát predtým, ale tento raz ma uisťujú, že je to naozaj. Zdá sa, že to potvrdzujú aj tretie strany a v piatok bude podpisovať ceremónia. Každopádne, mohli by sme sa jednoducho pozrieť na podmienky a urobiť si peknú skorú retrospektívu vojny a toho, kde sa nachádzajú politické a vojenské pozície USA na najbližších pár rokov. Také jednoduché to je. No, miniatúra tohto videa hovorila, čo je v tej dohode. Možno ste to prečítali ako otázku, na ktorú toto video odpovie. Ale nie, to je prebiehajúca otázka a to je vlastne zaujímavejší bod. Preto musíme väčšinu dnešného dňa venovať rozoberaniu drámy okolo toho s malou diskusiou o tom, ako zabezpečiť dodržiavanie akýchkoľvek dohôd, ktoré vzniknú a s vkusným množstvom čiar na mapách. Trump oznámil, že dohoda bola dosiahnutá v nedeľu popoludní v príspevku na Truth Social, ktorý obmedzil detaily na bezplatný prechod cez Hormuzský prieliv a ukončenie americkej blokády. Ďalšie podrobnosti neboli zverejnené, keďže Trump bol následne zanepráznený zápasom v klietke na trávniku Bieleho domu a potom okamžite odišiel na summit G7 vo Francúzsku. Nie je pochyb, že iránska politika bude tam dominovať diskusiám. Pre ďalšie podrobnosti musíme pátrať trochu hlbšie. Asi hodinu pred Trumpovým príspevkom zverejnili iránske štátne médiá článok, ktorý rozoberal 14-bodový plán. Anglicky hovoriace médiá to zachytili a prezentovali to ako iránsku verziu dohody, čo pravdepodobne nie je správna interpretácia, pokiaľ tie slová neberiete doslovne. Iránska verzia dohody. Namiesto toho, že by Irán opisoval, čo je v dohode. Znie to ako typická publikácia z posledných, povedzme, 2 mesiacov. Veľa rečí o tom, čo Irán chce, ale žiadne tvrdenie, že toto je skutočná dohoda, na ktorej sa strany dohodli. Nech vám toto slúži ako všeobecná pripomienka, že vždy, keď na sociálnych sieťach vidíte správu, ktorá tvrdí, že zdroj X povedal Z, ale v skutočnosti neodkazuje na zdroj X, možno by ste si mali nájsť pôvodný článok a overiť si, či naozaj povedali Z. No tento krok som urobil za vás. A nech to má akúkoľvek hodnotu, tu sú hlavné body z iránskeho mediálneho zdroja. Bod 1. Irán a Oman majú právo vyberať poplatky výmenou za poskytovanie, citujem, bezpečnostných, navigačných a ochranných služieb v oblasti úžiny a toto, citujem, zostane nezmenené v rámci akejkoľvek ďalšej dohody. Všimnite si, že toto už je v rozpore s americkou verziou dohody, čo by malo vyvolať určité varovné signály. Bod 2. Vojna sa zastaví na všetkých frontoch, vrátane Izraela a Libanonu a Spojené štáty zaručia, že Izrael to dodrží. Izrael už na to povedal nie, takže veľa šťastia s tým, aby toto zostalo v platnosti. Ako ste si pravdepodobne už všimli vzhľadom na to, ako veľmi to zdeformovalo americké politické prostredie, Biely dom má významné páky, ktoré môže použiť na donútenie Izraela ukončiť vojnu v Libanone, najmä stiahnutím americkej vojenskej pomoci. Nie je jasné, či to chce Trump urobiť, hoci správy naznačujú, že Netanyahu mu už tiež lezie na nervy. Tretí bod, americká blokáda sa musí skončiť do 30 dní. Hurá, konečne niečo, na čom sa obe strany zhodujú. Štvrtý bod, navrhuje sa fond na rozvoj a obnovu vo výške $300 miliárd. Niečo v tomto zmysle sa možno nakoniec naozaj stane. Hoci je ťažké si predstaviť, že by peniaze pochádzali odinakiaľ ako zo zmrazených iránskych aktív. V podstate by to znamenalo uvoľnenie iránskych peňazí, ktoré sú inak zablokované na nejakom účte v západnej krajine. Ak je to pravda, Irán to určite opíše ako reparačné platby. Ale myslím si, že pochopenie, odkiaľ presne tie peniaze pochádzajú, je dôležitou súčasťou tohto príbehu. Iránske štátne médiá tiež pri opise všeobecného uvoľnenia zmrazených aktív uvádzajú, že Irán to považuje za jeden z najdôležitejších úspechov prvej fázy a zostáva odhodlaný ho zabezpečiť. Dovolte mi zdôrazniť ten záver z citátu. Zostáva odhodlaný ho zabezpečiť. To znamená, že toto nie je dohoda, ktorá by už bola uzavretá, ale rokovania stále prebiehajú. Takže opäť podľa toho k tomu pristupujte. Bod 5. Spojené štáty sa zaviazali zrušiť primárne sankcie voči Iránu.
Dobre. Toto jasne ukazuje, že údajná iránska verzia dohody nemá žiadny zmysel pre politickú realitu vo Washingtone. Čo ma ešte viac utvrdzuje v skepticizme, že iránske zhrnutie dohody je presné a že nejde len o to, že iránsky politik sa snaží a darí sa mu to upútať pozornosť médií. Jedna z vecí, na ktorú sa Irán sťažoval v súvislosti so spoločným komplexným akčným plánom v roku 2015, bola tá, že dohoda viedla len k tomu, že Obama udelil dočasné výnimky zo sankcií. Výnimky, a konkrétne výnimky zo sekundárnych sankcií, ktoré sa zameriavali na kupcov iránskych produktov. Irán tvrdí, že primárne sankcie sa skončia, čo znamená sankcie priamo voči Iránu. A tiež naznačuje, že sankcie budú úplne zrušené, nielen dočasne uvoľnené prostredníctvom výnimky zo sankcií. Možno sa teraz pýtate, ako môžu sankcie skutočne skončiť. No, odpoveďou v krátkodobom horizonte je len prijatím zákona kongresom. Naopak, možno vás zaujíma, čo si o tejto téme myslí kongres. Som rád, že ste sa opýtali. V decembri 2016 kongres predložil zákon o sankciách voči Iránu o 10 rokov, pričom v snemovni reprezentantov hlasovalo 419 za a 1 proti a v Senáte 99 za a 0 proti. Barack Obama nechal zákon ležať na svojom stole 10 dní bez toho, aby podnikol akékoľvek kroky, čím umožnil, aby sa stal zákonom bez toho, aby kongres musel strácať čas formálnym prehlasovaním prezidentského veta. O celej tejto záležitosti so sankciami budem hovoriť ešte o chvíľu. Ale Donald Trump nemôže sľúbiť to, čo Irán tvrdí, že je na stole. Tento jemný rozdiel unikne verejnej mienke, čo ma opäť vedie k presvedčeniu, že článok je skôr iránskym pokusom ovplyvniť informačný priestor, než presným záznamom toho, čo sa deje v rámci rokovaní. Bod 6. Ďalšie rokovania týkajúce sa iránskeho jadrového programu sa obmedzujú na vysoko obohatený urán. Alebo aspoň to je prvá vec, ktorú to hovorí. O niekoľko odsekov neskôr sa tam tiež uvádza, že Irán sa zaväzuje nevyrobiť jadrovú zbraň. Kontrola nad vysoko obohateným uránom by mala znamenať aj to druhé, ale myslím si, že to stojí za zmienku. Ešte je potrebné vyriešiť, čo urobiť so zásobami uránu obohateného na 60%, pričom iránske médiá uvádzajú, že o tom rozhodne, citujem, vzorec navrhnutý Teheránom. Ak vám tá veta nedávala zmysel, teda že problém treba vyriešiť, ale Teherán rozhodne, čo chce urobiť, nie ste v tom sami. Každopádne celý tento rámec budúcich rokovaní znamená, že by sme mali prestať hovoriť o tom ako o dohode a namiesto toho to posunúť na diskusiu o budúcich rokovaniach. Ak sa naozaj deje niečo také, ako naznačuje Trump alebo iránske médiá, môže to skutočne znamenať zlepšenie oproti súčasnému stavu, najmä pre ropné trhy. Nie je pochyb o tom, že spotrebitele na celom svete ocenia voľnejší tok ropy. Ale toto sotva možno nazvať dohodou v tom zmysle, ako bola prezentovaná. Dokonca aj iránske médiá poznamenali, že uvoľnenie sankcií v predchádzajúcom bode je podmienené dosiahnutím dohody tu. Takže veľa šťastia s tým. Bod 7. Spojené štáty stiahnu americké jednotky z oblastí pri iránskych hraniciach do 30 dní. To je ustanovenie, ktoré je natoľko nejasné, že v skutočnosti nemá žiadny význam. Stiahnu Spojené štáty niektoré svoje námorné sily z tohto regiónu. Samozrejme boli tam nasadené za účelom vedenia vojny. Keď sa konflikt upokojí, nie je dôvod, aby tam všetky zostali a myslím si, že minister zahraničných vecí verí, že Kuba je v tomto ročnom období príjemná. Ale Spojené štáty majú absurdné množstvo vojenskej infraštruktúry a základní po celom regióne. Nie je žiadna šanca, že by Biely dom rozoberal svoju schopnosť prejavovať tam moc. Takže predpokladám, že požiadavka, aby americké sily odišli z oblasti okolo Iránu do 30 dní môže byť technicky presná, ale je natoľko nejasná, že umožňuje Iránu považovať to za veľké víťazstvo, keď v skutočnosti sa len vraciame k pôvodnému stavu. A to ti dáva 7 bodov. Neviem, ako údajný 14-bodový plán rozdeľuje ich na viac bodov, alebo či existujú ďalšie ustanovenia, ktoré nie sú spomenuté. Povedzme tie, ktoré by boli menej priaznivé pre Irán. Ale keď zhrnieme známe podmienky tohto údajného urovnania, existuje množstvo mediálnych diskusí, ktoré budú s najväčšou pravdepodobnosťou nakoniec zbytočné. Bol spôsob, ako tento problém vyriešiť? Áno, Biely dom mohol zverejniť zhrnutie svojej verzie 14 bodov, aj keby to nebola doslovná kópia toho, čo sa podpíše v piatok. Ale rozptýlenie v podobe zápasov v klietke a potom ten rozhodujúci zápas, ktorý sa má odohrať vo Francúzsku,
znamenali, že sme nedostali nič a zostali sme tu len variť sa vo vlastnej šťave. Napriek tomu chcem uviesť všeobecnú poznámku o vymáhateľnosti dohody medzi oboma stranami. Samostatný mediálny príbeh, ktorý pretrváva už niekoľko mesiacov je, že je záhadou, ako dosiahnuť dohodu medzi stranami, ktorú budú obe strany v praxi dlhodobo dodržiavať. Zo strany Iránu je tu obava, že sa Trump jedného dňa môže rozhodnúť, že chce inú dohodu. Zo strany USA je tu obava, že Teherán môže jedného dňa jednoducho začať vyrábať jadrové zbrane. Dovolte mi byť v tejto veci čo najpriamejší. Nie je to žiadne tajomstvo. Toto je vyriešený problém. Je trápne, že prevládajúci diskurs to vníma inak. Nakoniec zbytočne strácame nespočetné množstvo času debatovaním o nesprávnych veciach. Na strane Iránu hádajte čo? Dohody, do ktorých sú zapojené regionálne alebo veľmoci, nie sú v medzinárodných vzťahoch vynúcované zvonku. Takto to funguje doslova stovky rokov a napriek tomu väčšina dohôd funguje. A dôvodom je, že ak sa niektorá strana stiahne z dohody, vráti to všetkých späť do vojny. A vojna je nákladná. Takže ak chcete, aby bola dohoda samovinúcovacia, vytvorte dohodu, ktorá zodpovedá tomu, čo obe strany očakávajú, že získajú z vojny. Potom obe strany budú chcieť dodržať dohodu, aby sa nevrátili k bojom, ktoré im síce prinesú približne to isté, ale zároveň im spôsobia značné náklady. Dobre, to bola teória. Ako to Irán dosahuje v praxi? Mimoriadne správy. Je to Hormuzský prieliv. Schopnosť uzavrieť prieliv dáva Iránu vyjednávaciu páku. Samozrejme, tento biely dom, alebo ďalší biely dom, alebo ten po ňom by mohol od dohody ustúpiť. Ale potom sa prieliv opäť uzavrie a sme tam, kde sme teraz. Niečo, čo nie je pre Spojené štáty dobré. Aj preto je, napriek množstvu rozhovorov v opačnom duchu, ťažké uveriť, že by akákoľvek udržateľná dohoda viedla k tomu, že by Irán naďalej vydieral lode, snažiace sa prejsť cez Hormuzský prieliv. Chápem, prečo to Teherán chce urobiť. Potenciálne je v hre veľa peňazí. Ale je to aj strašne neefektívny výsledok, o ktorom si Spojené štáty myslia, že je horší, než čo by mohla priniesť vojna. Ale inak Irán zjavne chce, aby bol vlk sýty a ovca celá. To nie je možné. Buď otvoríte Hormuzský prieliv, alebo budete mať nevinutiteľnú dohodu. Je to vaša voľba. Na strane USA hádajte čo. Dohody, ktoré sa snažia zastaviť zbrojné programy, si vyžadujú určité ústupky voči potenciálnemu vývojárovi. Nedávno som o tom podrobne hovoril v prednáške pre môj cyklus Úvod do medzinárodných vzťahov, takže nechcem opakovať teóriu. Ale je to základná myšlienka. Ak nechcete, aby niekto niečo urobil, pomôže, ak mu na oplátku ponúknete niečo, čo chce. V praxi by toto najpravdepodobnejšie znamenalo uvoľnenie sankcií. A to zas vyvoláva otázky o ochote kongresu s tým súhlasiť. Súčasná verzia sankcií voči Iránu vyprší na konci roka. Preto rozsiahle uvoľnenie sankcií nie je také jednoduché, ako keby potrební zákonodarcovia podporili ďalšie predĺženie. Ak si myslíme, že Donald Trump by chcel chrániť svoju dohodu a preto by vetoval čokoľvek, čo by bolo v rozpore s ňou a dostalo by sa na jeho stôl, potrebovali by sme kvalifikovanú väčšinu v snemovni reprezentantov aj v Senáte, aby sme jeho veto prelomili. Hlasovania 419:1 a 99:0 spred 10 rokov naznačujú, že takéto kvalifikované väčšiny existujú. Demokrati možno nebudú naklonení podporiť Trumpovú politiku, pretože Irán je pre prezidenta politicky nevýhodná téma. Republikáni boli tradične voči Iránu tvrdší, takže možno budú chcieť rozísť sa s prezidentom z iného dôvodu. Ale Trump má spôsob, ako prinútiť republikánov v kongrese hlasovať podľa svojich predstav, takže kto vie. Všetko toto na mňa pôsobí ako život v bizarnom svete, kde sa všetko obrátilo hore nohami. A teraz hovoríme o tom, že Trump poskytuje Iránu zmiernenie sankcií, hoci predtým tak ostro kritizoval Obamu za to isté. Ale jedinou donúcovacou alternatívou je to pohroziť väčšou vojenskou akciou, čo sa zdá byť práve to, čomu sa snaží vyhnúť. Vítajte v ďalšej fáze nášho čoraz zložitejšieho sveta vo vojne. Nemyslím si, že by bolo pre ktorúkoľvek stranu dohody záhadou, ako vytvoriť účinné mechanizmy presadzovania. Keď počujem, že sa ktorákoľvek strana sťažuje na mechanizmy presadzovania, neberiem ich preto doslova. To, čo v skutočnosti počujem je, chceme z tejto dohody viac a chceme, aby ste si mysleli, že nás trápia mechanizmy presadzovania, aby ste nám ponúkli lepšie podmienky. Je to základná taktika lacných rečí v krízovom vyjednávaní v medzinárodných vzťahoch,
A lepšie urobíme, ak to jednoducho budeme ignorovať. Ale predpokladám, že budeme musieť počkať ďalších 60 dní, aby sme zistili, či existuje most, ktorý dokáže preklenúť priepasť medzi nimi. Takže, aké sú naše hlavné body na dnes? Trump tvrdí, že máme dohodu s Iránom, ktorá sa zdá byť ničím iným ako predĺžením súčasného prímeria so zmiernením niektorých alebo všetkých obmedzení v Hormuzskom prielive. Presné detaily dohody zatiaľ nepoznáme a mali by ste byť mimoriadne opatrní, keď uvidíte analýzy toho, čo má byť údajne uniknutá iránska verzia dohody. Nakoniec, vytvoriť vynútiteľné zmluvy nie je také ťažké, ako to strany vykresľujú. Ale dosiahnuť, aby obe strany súhlasili, že predložená dohoda je lepšia ako pokračujúci konflikt, nemusí byť jednoduché. Medzi tým, vaše ďalšie rozhodnutie môže byť jednoduché. Je to tá úvodná prednáška o kontrole zbraní, ktorú som spomínal skôr. Kliknite sem, aby ste si to pozreli. Ak sa vám dnešné video páčilo, prosím, dajte like, zdieľajte a prihláste sa na odber. A uvidíme sa zajtra. Majte sa.